Už po 12. krát sa priaznivci tenisu stretli na športovom memoriáli Petra Madarasa a Ladislava Štelmáka. Novinkou v Sobranciach je tenisová prípravka pre detských hráčov. Celoslovenská postupová súťaž Slávik Slovenska má už takmer 30-ročnú históriu. Okresné kolo speváckej súťaže hostilo žiakov z celého okresu Sobrance. Do Sobranec zavítá klavírny virtuóz Richard Rikon a chystá sa aj súťaž v rómskom tanci. Ponuka sobranského magazínu je pestrá. Začíname. Už 12 rokov po sebe má v Sobranciach svoju zaužívanú tradíciu výnimočný tenisový turnaj, ktorý od roku 2007 nesie názov Memoriál Petra Madarasa a Ladislava Štelmáka. A ani v tomto roku medzi športovými udalosťami v Sobranciach nechýbal. Tento turnaj nesie meno po dvoch našich bývalých kamarátov, ktorí tu už nie sú medzi nami, a to Peťa Štelmáka a Laca Madarasa. Tento turnaj je vlastne takým úvodným turnajom novej letnej sezóny, kde otvárame novú sezónu vonku, pretože doteraz sme boli v telocvični, takže prechádzame na vonkajšie ihriska. No a okrem tohto turnaja my organizujeme vlastne každý mesiac ešte nejaký turnaj pre nás. A tento turnaj je vlastne pre členov tenisového klubu Sobrance. A okrem toho sa zúčastňujeme aj turnajov v iných mestách, napríklad v Michalovciach, v Košiciach, v Kráľovskom Chlumci, kde máme kamarátov, ktorí nás pozývajú, a potom my aj pre nich organizujeme tie rôzne turnaje. Aj napriek pochmúrnemu počasiu a oblakom na oblohe sa nadšenci tohto športu stretli na tenisových kurtoch v Sobranciach. Tie po niekoľkoročnej snahe vďaka spolupráci tenisového klubu Sobrance a mesta Sobrance otvorili len minulý rok. Po pririadnom súťažnom turnaji si tenisoví hráči spoločne zaspomínali aj na svojich už zosnulých kamarátov. Tento turnaj je venovaný dvom pánom, ku ktorým som mal aj ja veľmi blízko, a to Peťovi Štelmákovi a Lacovi Madarasovi. Obidvom ma viažu spomienky na moje detstvo, na moju mladosť. S obidvomi som vyrastal a boli to moji veľmi dobrí kamaráti. Chcem poďakovať členom tenisovému klubu, že tento turnaj udržiavajú pri živote. Chcem im zaželať, aby dokázali pripraviť ešte množstvo ďalších týchto turnajov. Tenis si v posledných rokoch získava v Sobranciach stále viac fanúšikov a priaznivcov. Je to zložitá psychologická hra, často prirovnávaná k šachu. Ide o jednu z najinteligentnejších hier, a tak nečudo, že svoju históriu píše už viac ako 100 rokov. Tenis má svoje hlboké korene aj v Sobranciach, kde sa rokmi hral na rôznych miestach. Jeho prví priekopníci započali éru tenisu v meste v 70. rokoch. Rokmi i dobou šport naberal na intenzite a dnes sa teší záujmu aj u čoraz mladších hráčov. Pretože my sme sa ako občianske združenie Tenisový klub zaviazali, že chceme pritiahnuť mládež na športoviská, konkrétne na tenisové ihriska. Takže v tomto roku sme otvorili taký nový projekt, a to máme otvorenú prípravku pre deti, ktoré sú zhruba od tých 6 do 10 rokov. Táto prípravka prebiehala už v mesiacoch marec-apríl v telocvični Komenského 6 pod vedením trénera pána Ľuboslava Tomča. Okrem toho aj na základnej škole Komenského 6 existuje aj tenisový kružok, ktorý vedie pán učiteľ Huber. Takže v budúcnosti by sme sa chceli aj touto formou venovať deťom. V budúcnosti takže pokiaľ budú aj výsledky nejaké, by sme s tými deťmi chceli aj zúčastňovať sa nejakých súťaží a rôznych turnajov. V mesiaci máj sa v Sobranciach uskutočnil už 27. ročník okresnej súťaže Slávik Slovenska 2017. Na pôde Centra voľného času v Sobranciach sa v slušnej konkurencii a pod dohľadom odbornej poroty stretla 20 súťažiacich zo sobranského okresu. Súťažilo sa v troch kategóriách. Podmienkou účasti bola interpretácia dvoch piesní, pričom jednu z nich si súťažiaci zvolili zo spevníčka vydaného pre tento ročník súťaže. Súťaž sa mi veľmi páčila, pretože tu boli
veľmi pekné detské hlasy, ale aj taktiež staršie, ktoré už sú trochu vyspievané. Spevu sa venujem od malička. Na Slavík chodím od prvého ročníka, takže pomaly 9 rokov. Taktiež som členkou hudobnej skupiny Magočky, kde spievam aj hrám na husliak a tak sama si spievam ľudovky. Cieľom celoslovenskej postupovej súťaže, ktorá už onedlho oslávi 30 ročia svojej existencie, je spontánne zblíženie detí so slovenskou ľudovou piesňou ako základom našej kultúrnej identity. Záštitu nad celou súťažou od jej začiatku prevzal operný spevák Peter Dvorský. Spevácka súťaž je prísne postupová a začína najskôr triednymi a potom školskými kolami. Jej víťazi postupujú na okresné kolá a víťazi okresných kôl na krajské. Finálovi víťazi týchto kôl sa stretávajú každoročne v národnom finálovom kole, kde sa uchádzajú o tie najvyššie méty. Porota mala veľmi ťažkú úlohu, keďže boli tri kategórie. A v každej kategórii boli výborní speváci. Veľmi ma potešilo, že v tej prvej kategórii u najmenších žiakov sme vybrali víťaza chlapca z základnej školy Podhorod. A samozrejme aj v druhej, tretej kategórii bol pekný výber, čo sa týka výberu skladieb, povinných vecí a tak ďalej. Chcem z tohto mesta poďakovať učiteľom, ktorí pripravovali žiakov, rodičom a som rád, že je ešte stále záujem detí o folklór a o hudbu. Víťazov okresného kola zo Sobraniec tak už onedlho čaká krajské kolo, ktoré sa uskutoční 6. júna v Košiciach. Okres Sobrance budú reprezentovať Tomáš Valko a Alexandra Nováková zo základnej školy Podhoroď a Ema Michalčová zo základnej školy Komenského 12 Sobrance. Na krajské kolo sa teším, lebo je to ďalšia výzva, ktorú by som veľmi rada chcela zvládnuť. Tancuj, tancuj, vykrúcaj. Pod takýmto názvom sa v piatok 26. mája 2017 uskutoční tanečná súťaž v rómskom tanci, na ktorú vás srdečne pozýva Centrum voľného času v Sobranciach. Súťaž sa uskutoční v spoločenskej sále Domu kultúry so začiatkom o 14. hodine. Centrum voľného času pozýva všetky deti na oslavu ich sviatku Medzinárodného dňa detí v stredu 31. mája 2017. Program začína komediálnou show o 9. hodine. Okrem toho sa môžete tešiť na deň plný zábavy, hier a súťaženia. Základná umelecká škola v Sobranciach vás pozýva na koncert žiakov školy s klavírnym virtuózom Richardom Rikonom pod názvom Talenty Sobraniec. Koncert sa uskutoční v nedeľu 4. júna 2017 v Dome kultúry v Sobranciach.